Vítajte späť pri sledovaní cesty z Mongolska. Tak a ešte šťastie, že som nasadla, pretože ešte pred malou chvíľkou vyzeralo, že pršať nebude. A nakoniec to bola riadna sprška. Zaviezol ma do dedinky Čarišské, odkiaľ som ďalej pokračovala autostopom do Tulaty, odkiaľ sa mal konečne začať môj pochod. Ešte predtým sa však treba posilniť, a tak som zašla do miestnej reštaurácie. A keďže peniazy nebol dostatok, musela som si zvážiť, čo zobrať. Zvečerilo sa a rozhodla som sa prespať nedaleko od mesta, v zapadlej uličke. Vyzeralo to ako kempovacie miesto. Netrvalo dlho a prišli ma pozrieť títo návštevníci. Ďalší deň trebalo kúpiť ďalšie zásoby, a tak som vošla do miestneho obchodíku. Tetuška moc nebola nadšená z natáčania, tak som tú kameru radšej otočila. Po náročnom nákupe som sa rozhodla, že si sadnem na nedaleké schodíky pred obchodom. Netrvalo dlho a nebola som tam sama. Да милый ты мой, ты так будешь сидеть, блядь, нахуй. Да миленькая ты моя девчонка. Пойдем ко мне домой, позвонишь нахуй. Не поем. Спасибо, я не хочу с вами домой. Можете? Ко мне домой. Я не пойдем. Ну и что? Ну сиди. Хрен на тебя. Ты же русский, понимаешь, нахуй. Не надо мне мозга ебать. Ну сиди на этом крыльце, блядь, нахуй. Сейчас магазин закроют, нахуй. И уберут с этой ступеньки тебя, блядь. Магазин сейчас закроется, нахуй. Ты понимаешь русский, я поняла тебя, блядь. Ну сиди, блядь. Скотина мелкая, нахуй. Сиди на этом крыльце, блядь, нахуй. Мандавошка ебаная. Закроется магазин. Поползешь, блядь, нахуй. Не знаю куда. Кто тебя, блядь, скотину заберет, блядь. A je elegantný odchod, vraví za všetko. Пошла нахуй от нас. Ебаный рот, нахуй. No a keď ma na perníky nenalákala Baba Jaga z Marienky a Janička, všimli si ma ľudia z dediny a pozvali ma k sebe. Ľudia sú tu naozaj pohostinní a vďaka Bohu za to. Takúto krásnu záhradku plnú kvetov vám musím ukázať. A aby toho nebolo málo, opäť sa nachádzame v bani. Miesto, kde duša pookreje a telo sa očistí. Je to ten najlepší pocit na svete. Tak a tu budem spať. Tak a ako presne som sa sem dostala? Po kúpeli, parádička, tričečko mi požičala, takýto turbánčok, pohodička. No spal som pri rieke minulú noc a zostala som tu, keďže ráno začalo hneď silno pršať a neprestávalo to vlastne celý deň. Tak som tam zostala, no a prišla taká rodinka, čo včera som u nich bola vlastne na návšteve, nabili baterky a ešte dneska vlastne prišli po mňa, že čo tu budete, že my si vás zoberieme. Tak sme zobrali k sebe, no. Tak, a toto je cesta na čiarkovanú trasu. Uvidíme, čo to bude zač. Čo som pozerala podľa mapy, mala by to byť nejaká taká poľňačka po väčšine, aby som sa tu ponorila. Tak a začína sa dobrodružstvo. Čo dodať, most bol proste dlhý. Avšak na konci tohto nekonečného mostu čakalo stúpanie. Toto je čistá smrť. Proste.
ale... No, neviem. Nemôžem ani rozprávať. Ochádza mi dých. Ale je to do kopca jak svinia. Do kopca jak svinia. A nič, bude horšie. Aktuálne mám prejsť cez rieku. Nie je to ďaleko od toho mosta. A mám tieto topánky. Nechce sa mi to dávať dole všetko. Takže, ale oni sú aj tak vnútri mokré. Takže to bude v podstate asi jedno. No, musím nájsť také správne miesto. A keď som tej vode moc dlho, aj keď to je úplne jedno, lebo namočím sa tak či tak. No tak asi tady to, no, tak ako čo mám. Ako... Aspoň si vyhrniem. Počkaj, aspoň si vyhrniem nohavice. Nech to není až také. No a... Normálne, že... Adventure. Dobre. A stále je to v pohode. Akože s tým batohom mi není všetko jedno. Ale toto je pohodička. Som si len namočila všetko, čo trebalo, že jo. No, dobre. Už je za tým. Môžeme pokračovať v ceste. Ty brďo. Skoro som sa skiepila. Ty brďo. Rozmýšľam, ktorou stranou sa vydať. Ty vole. Tak a túto časť by som nazvala len ako blato a blato. Bola tam ešte väčšia kaluž, tak som sa radšej otočila. Tam to však o moc lepšie nebolo. Dobre. Druhá strana. No, vyzerá dobre. Táto strana vyzerá vyšlapaná. Idem po ceste a takto tu leží motorka. Tak si hovorím, že akože išiel okolo mňa taký chalanisko na motorke, tak asi on tu niečo rieši. Ale akože hneď by som zobrala tú motorku. Išla by som normálne, že... Ale ja by som sa to asi niekde vykydala pri mojom šťastí s motorkami, takže nebudem riskovať a radšej pôjdem peši. Inak poznáte ten pocit, že chcete ísť na záchod? Ale keďže je tu tá motorka, obávate sa a netušíte, kde ten človek je. Takže čisto teoreticky, kebyže niekde zájdem, tak sa mi môže stať, že mu vytrčím rovno zadu. Takže asi počkám do ďalšieho údolia. Ale asi poznáte ten pocit, že on tu niekde je a vy neviete kde. Nebudem to riskovať. Cítim sa jak snehulienka. Furt tu čosi okolo mňa lieta, hlavne motýle teda. Občas nejaká tá mucha, lebo však nevoniam. No, ani tá snehulienka určite nevoniala, keď sa týždeň túlala tam, kde si po horách. Čo tam potom našla oných 7 trpaslíkov. No a spím rovnako dobre ako tá snehulienka. A zalahneš a je... No a dokým som sa tam hrala na snehulienku, stalo sa niečo, čo som nečakala. To zastavil sa tu. Tam som proste, ja som veľmi myslela, že tu nikto nechodí. Proste úplne som bola, že však to tu nikto neprejde, že však čo by sem chodili. Ale normálne potom prišlo auto, tak som odsunula veci, však ja som, debilka som proste úplne. No a taký zlatý on, viete čo mi dal? Med. Chápete? Med. Toľko to medu mi dal, že on tam má nejaké pasienky a že tam má včely, takže tak ako neskutočné, akože toľko medu. Ja som zvedavá, ako to ešte napracujem do toho batohu, ale to bude ešte veľmi zaujímavé, ale med je ňam, proste. Takže idem, kráčam a cesta čiarkovaná by mala ísť tadeto. Lenže tam za ten čas, neviem ako staré sú snímky zo satelitu, asi 2 roky, plus minus. Tak tam za ten čas vznikol potôčik, alebo čo.
A no táde to cesta určite nevedie. Je to proste fakt potôčik. No a po potoku, po vode sa mi moc nechce ísť do kopca. Takže zmena plánu. Pôjde sa inokadiaľ. No, tak túto deň úniku, tam voda to je rieka. Prčíc, no nič. Zmena cesty, ale nie skupenstva. Skoro tam. Tu sa mi dostalo do topánky. Konečne som vymenila tú správnu obuv. Dobre. Tu sú stopy dokonca mláďaťa. Takže zrejme mama medvedica. Je ich tu viacej. A samozrejme, aké malé cupiteľ a tak. Je tu dosť veľa tých stôp. Prekrývajú sa. Takže uvidíme. Nerobme si však s medveďou veľkú hlavu a užívajme si okolie prírody. A jedného nasratého grizzlyho som našla. Dámy a páni, toto je on. Proste kto? Kto vymyslí takto pončo? Jako, áno, super, dá sa z toho spraviť prístrešok, ale akože uberieme z rukávov, alebo čo? Proste kto vymyslí takéto pončo? Proste to je úplne o ničom pončo. Jako ani pod kolena to pomaly není, ani batoh mi to pomaly nie toto. Jako... A do toho prší a dokým si to ja vôbec naštelujem, tak zmoknem. Ako... No musíte uznať, že to fakt na série. A tak pokračujem v tejto daždivej tajge, hľadajúc grizzlyho a s pláštinkou, ktorá stojí za... Nebudeme predsa neslušní. Tak idem úplne mokrá. Nie, ja už vlastne by som na sebe nemusela mať ani tú pláštenku, lebo som proste na kompletku mokrá. Či už topánky, tričko, no to je úplne jedno, proste nohavice tiež. Takže... Tak... Jediné, čo by ma mrzelo, že by bol mokrý batoh, takže tak. Dneska bolo dosť daždivo. Dúfam, že už to ustalo a zostane pod mrakom. A uvidíme, čo bude. Mala som trošku na okraji zúfalstva. Hlavne čo sa týka tej pláštenky a nasadzovania, tak to bol celkom ako brutál. Nič, pokračujem ďalej. Je to tu krásne. Brezové háje, brezové lesy, proste krása. Až na ten dážď. Ale s tým si poradím. Takéto krásne pastviny ma čakali hneď za tým. Avšak netrvalo dlho a opäť ma dohnal dážď. Tak okrem toho, že som bežala, skoro som si pritom zlomila, vyvrtla kotník. A ešte som v daždi stávala zase stále, včera som tiež stávala v daždi, stávam teraz proste každý deň prší. Ani sa neviem doschnúť, ani oblečenie, ani nič a už to potom ani nemá zmysel prať, lebo je to furt vlhké, no. A už vyzerám jak taký bezdomovec, proste úplne. Akože sa mi trhá tá košela na viacerých miestach, rukáv, ešte tu sa mi to, a tam je tá diera tu, aj sem. Takže potom v Kazachstane kúpim nové tričko, ale ešte Rusko to musí vydržať, tiež kočajko je ďura. No nevadí. No, každopádne už tu asi zostanem, lebo ten kotník ma bolí. Není napuchnutý zatiaľ, to je dobré. Takže ak by... Dúfam, že aj takto zostane, radšej mu nechám oddychový režim. Dneska ho nechám už teda tak, aj tak leje jak skrhle. A zase, ráno tiež
dosť pršalo. Chvíľu bolo slniečko, ale nie moc dlho. A zajtra uvidím. Dúfam, že prídem do toho mestečka, dedinky, hej, taká nejaká miniatúrna, ledva tam je nejaká škola, čo som videla na mape, majú tam úrad, takže som povedala fajne, väčšia dedinka. A pršalo, pršalo a opäť pršalo. Keď prestalo pršať, obklopili ma moje verné faninky. Motýle. Proste on je na nose. Ten motýl si povedal, že tam proste bude sosať volačo. A kopec ďalších motýlov za mnou chodí. Ja neviem, či asi na pokec alebo na čo. Normálne tu mali snem. Ešte majú. No tu obkolesili. Tak snehulienku. Že tých 7 trpazlíkov tu chýba a nejaký princ. A truhla. Priesvitná. Tá tu tiež chýba. On proste nepôjde dolu. Ma spápa. Potom, ako si títo nechuťáci pochutali na mojej ponožke, nečakanie prišli 2 autá. Pôvodne vôbec nemali stade to, ale Boh to zariadil ináč. A keďže som nevedela, ako to bude s mojím členkom, prijala som to. Vy putешествуете? Да. Такой Да, именно the bad road. А плохо дорога. Да, да, в этом. А вы хотели смотреть? Да. Поняла. Добро. А фотки? Там еще первый день. Первый день. Первый день на дороге? Да. О, Мы с Чениты заехали сюда. с Чениты? Да, с Чениты заехали. Мы в Тегерек, в заповедник в Тегерек. Ага. И сбились с маршрута. Сюда ушли. Понятно. Завтра. Дорогу потеряли маленько. Чтобы вас встретить. И довести до озера. Да, озеро Белое. A tam sme sa spolu aj vydali. Áno, to je cesta do dediny. Tak a tu naše ruské dobrodružstvo končí. Neskôr som zobrala ešte pár stopov na hranicu, aby som stihla opustiť krajinu včas. Ruská zem je naozaj plná prírodných krás a výjavov, ale aj ľudských srdc, ktoré sa neváhajú rozdať iným. Ak sa vám video páčilo, hoďte like, zdieľajte, komentujte. Ďakujem za vašu sledovanosť a z ruskej zeme naposledy. Do svidania, vážení. A aká krajina nasleduje? Kto vie, nech zanechá koment.